Teda nachádzame sa v Elesku. A tu sa robí fajnové vínko. Tie steny sú uvešené oceneniami. Sa asi degustuje víno. A nás to pustí dokonca ešte do týchto laboratórií. Zvláštny zápach alebo vôňa. Konferenčná miestnosť. Také malé laboratórium. A to čo sa sudí. Bar a reštaurácia. Ale máš teda pomaličky, dobre? Ďakujem pekne. Dovidenia. Tam sú vinice. Samotná budova. Pardon, kuchňa. Samotná budova. A tu máme oslavenkyňu. Čo si nakúpila. A táto samotná budova bola ocenená stavbou roka za rok 2010. Andy Warhol, to je myslím, že aj expozícia. Galérii, teraz Andyho Warhola a bydelnica. OK, čiže toto je ELESKO znútra. Tu vidíme nejakú hromadnú zrážku cyklistov. To je krásna dvera, pozrite sa na to. Tu sa zavrú. Tu máme parťaka, pančíka. Dobre, parťak. Devladinka. A poďme sa to ešte pozrieť. Alright. Rád, že je rád. To vyzerá zvonku. Nakúpené máš? No. To zas bude vo žralu. Hej!